Ak Jonathan Charbonneau strelí 8. gól a potvrdí povesť najlepšieho strelca typu z extraligy, Charbonneau proti Washfordovi. A je to tam! Krásny gól Charbonneaua, dokonaný obrat Detvy a zaslúžená obrovská radosť, pretože v Poprade sa len tak nevyhráva. Tak nám to celkom vyšlo na tých dvoch hráčov, ktorí by mohli rozhodnúť. Charbonneau naozaj veľmi pekne to zakončil. A treba povedať, že za tú bojovnosť, ktorú Detva ukázala a nevzdala sa za nepriaznivého stavu, nebola možno nejakým lepším ústvom ako Poprad, ale tá radosť je asi zaslúžená. Proste vyhrala v predložení a má dva body. Na konci dňa sa počíta len výhra, ale treba samozrejme aj pochváliť ich po technickej stránke.